Ne do stromčeka, no. Ne do stromčeka, naspäť. Ich vozíš, Macka, s babikou? Vozíš? Áno, na motorke? No ty si super, mamička. Ty vozíš takto babiku aj Macka. No ty si teda šikovná. Ale čo tam máš ešte aj toho sobíka tam máš? No teda. A kam idete? Idete na výlet? Áno? Ináč prosím pekne je 15 minút pred polnocou a toto dieťa tu takto ešte chodí. Čo, kam idete vy? Idete čau čau? Dobre, čau čau. Čau čau. Pomaličky. Ešte pomážem. No, poď tuto. Poď tuto naopak. Minečko tam má sílu, ona to prekočí. Ukáž, tak. Takto ti to dám. Čo si naložila plnú motorku? Už tam není miesto. No už môžete ísť. No už tam nemáš miesto na motorke. Môžeš ísť. Hm? Ježišmária. Pomaličky. Super. Ježiš, tam asi sa splásne. Nejde ti to? Ti pomôžem? Ukáž, ti pomôžem s tou motorkou ťažkou pred Bohom. A čo, ideš si obuť boty? Nedáš? Ja si mám obuť botičky? No ďakujem. A ty si šikovná. Čo je tam? Je tam niečo? Není tam nič. Je tam niečo? Čo je tam vnútri? Nic tam není, že? Tam nič není. Už bolo Mikuláša. No už není tam nič. Poď túto Macka a babiky dať z tej motorky domov. Poď, nech idú hájať. Daj ich háji. Daj babiku háji. No aj Macka, aj Hávka. Oni sú už unavení, chcú spinkať. No. Pôjdu háji, háji. Sa kúka na seba z zrkadla.
Čo robíš ty? Toto je, Minečko, zase ideme šuflíky vyťahovať. Ne. No čo je tam? Čo si tam ty objavil? Není zaujímavé, že zavreme. Ježiš, tam čo je pre Boha? Čo tam je? Ježiš, ona sa dá ešte na špičky. Pozri na špičkách stojí. Ne, nechytaj mi to. Počkaj, nechytaj mi to. Pošli pusinku maminke. Pošli. Tu mi dáš. Ty si moja zlatá, milovaná. No, objíme, to je moja láska. Poď, Miláčik, tatínko nám napísal SMS-ku. Poď, ideme si to prečítať, čo nám napísal. Poď.